Jeka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Chcel by som vám v prvom rade poďakovať za pozvanie. My teoretici, teológovia, ľahko sklzneme do takej nejakej rutiny, ktorá už do praxe sa veľmi nehodí. A preto si veľmi cením pozvanie do terénu. Samozrejme, vy ste v riziku, že zistíte, že to nie je až také šťastné, ale snažte sa vidieť, že ja to potrebujem. A ja samozrejme sa snažím vidieť, že to vy môžete potrebovať. Modlil som sa a hovoril som s kolegom Matúšom, aby si to dobre rozmyslel a povedal som mu, že keď niečo bude zle, takže sa na neho vyhovorím. Tak, aby ste vedeli. To, čo som dopočul o našej škole, je pre mňa veľmi milým prekvapením. Ja mám tendenciu vidieť skôr problémy tej školy a veci, ktoré ohrozujú vieru. Je možno dobré, že študenti, ktorí zažili zlé niečo, teraz nemyslím na vyhodenie zo skúšky, to nejak patrí k tomu, ale na teológii je oveľa väčší problém, a to je ohrozenie viery. A naozaj sme viery, živej viery. A niektorí študenti neprechádzajú cez to úspešne. A to nás bolí. A myslím si, že je to niečo, čo treba tiež vedieť, že tieto problémy existujú. A nie len nejako robiť lacnú reklamu. Svet si robí takú reklamu, že najskôr vám to všetko vychváli, potom keď to donesiete domov, tak zistíte, že ako to naozaj je. My, kresťania, by sme tomuto nikdy nemali prepadnúť a rád by som bol, ak niekto na základe toho, čo tu počul, sa chce rozhodnúť študovať teológiu, aby rozprával, nie, aby nešiel len na základe toho, čo tu počul. Aby si to preskúmal s Bohom, aj s ľuďmi a tými, ktorí tomu viac rozumejú. Nie, aj oni tomu rozumejú, len vám povedali to, čo možno, že my sme mali počuť ako vyučujúci. Nás to veľmi pozbudilo a to je pravda, čo povedali. Len má to niekedy ešte druhú stránku. Koniec reklamy. Poďme k veci. Moja téma dnes je povolanie do služby. Rozumieme kresťanskej služby. Chcel by som s vami hovoriť o povolaní v tom zmysle, že aj vy by ste to povolanie mali počuť, ak ste kresťania. Ako vidíte, že hovorím s ľuďmi, ktorí patria Pánovi, ktorí sú narodení znovu, ktorí vedia, čo je spása, ktorí vedia, čo je odpustenie hriechov. Človek, ktorý toto nemá a je tu, tak by si toto mal uvedomiť. Boh ho môže osloviť a Duch Svätý pracuje veľmi zvláštnymi spôsobmi niekedy, že sa hovorí o jednom a ten človek rozumie iné. To je sláva Bohu, že sa to tak deje, ale môjim cieľom je hovoriť o kresťanom. Teda, čo to je povolanie do služby. Text, ktorý by som rád, aby bol akýmsi podkladom pre to, čo budem hovoriť, je napísaný v Matúšovom evanjeliu 9. kapitole, a budem čítať od 35. verša do konca tejto kapitoly. Takže Matúšovo evanjelium, 9. kapitola od 35. verša. Ježiš chodil po všetkých okolitých mestách a dedinách. Učil v ich synagógach, hlásal evanjelium o kráľovstve a uzdravoval každú chorobu a každý neduch. Pri pohľade na zástupy mu ich prišlo ľúto. Lebo boli zbedačení a skleslí ako ovce bez pastiera. Vtedy povedal svojim učeníkom, žatva je síce veľká, ale robotníkov málo. Proste preto pána žatvy, aby vyslal robotníkov
na svoju žatvu. Proste pána žatvy vyslal robotníkov na svoju žatvu. Takže to povolanie do služby je založené na tomto slove nášho pána, ktorý svojim učeníkom povedal, aby sa modlili za ďalších robotníkov. Mám zvyk vopred povedať, že asi aká bude osnova, aby ste vedeli, čo vás čaká, asi kde sa nachádzate v tom mojom prejave. Chcel by som hovoriť o súcite, o tom, pán Ježiš, keď videl ľudí, tak mu ich prišlo ľúto. Prišlo mu ich ľúto. Kresťanský súcit je niečo, nad čím by sme mali uvažovať. Pretože k povolaniu patrí súcit. Ďalšia téma, ktorú tu je vidieť, je, že pán nepovedal, choďte a bežte im niečo povedať. Aj keď samozrejme, že to je vyslanie, choďte a kážte evanjelium. Ale najskôr im povedal, choďte sa modliť. Proste, pána žatvy. A to je niečo, čo si myslím, aspoň ako to ja sledujem z mojej skúsenosti, že niekedy sa preskakuje tento moment pri povolaní do služby. Že choďte. Pozrite sa, koľko je ľudí neveriacich, koľko je alkoholikov, koľko je rozvedených, koľko je chorých, koľko je neobrátených vo svete, koľko ľudí ešte nepočulo evanjelium, poďme rýchlo niečo zorganizovať. Nič proti organizácii, ale tu je napísané, choďte sa modliť, choďte prosiť pána žatvy. A myslím si, že toto je treba dobre sa nad tým zamyslieť a pýtať sa, čo to má znamenať, že sa najskôr máme modliť. A potom je tam jedno slovo, o ktorom by som chcel hovoriť, a vďačnosť. Tam je napísané, že aby vyslal robotníkov, len ten pôvodný text hovorí o niečo o vypudení. Až dalo by sa povedať, že aby ich vyhodil do tej práce. Možno, že by sme tak slovensky trošku, neviem, či si to môžem dovoliť povedať, akože by ich nakopol. Aby sa konečne spamätali, prebrali a aby tam išli. Takže súcit, modlitba a vďačnosť. Poďme rozmýšľať o súcite. Súcit je niečo, čo je všeobecne ľudská vlastnosť alebo schopnosť. Myslím si, že tu nikto nie je, kto by občas nezaslzil nad tým, čo môžete vidieť aj v televízii. Hľadujúcich ľudí, ktorí sú na kosť vychudnutí, niekedy matky nadájajú dieťa, na ktorému po celom tele muchy hlozia. A teraz pritom vám povedia, toto je situácia tam a tam a môžete pomôcť. No? Dosť často kresťanské organizácie, ktoré zbierajú fondy na pomoc takýmto ľuďom, aj s evanjeliom, teda oni im pomáhajú aj fyzicky, sociálne, tak využívajú takéto obrazy. Ja si pamätám, že mňa to až, neviem, ako to mám nazvať, až ma to skoro zlomilo. Na jednom mieste som bol na jednej konferencii a tam dlho ukazovali takéto videá z rôznych častí krajín, teda sveta. A ja som potom cez prestávku, to som nikdy nezažil predtým, ani odtedy, ja som sa posiel k jednému oknu a mne tiekli slzy tak, že som sa nevedel, niekto prišiel ku mne, ja som nevedel hovoriť, bol som úplne hotový z toho. Taká sila nejakého súcitu, tým nechcem povedať, že to bol Boží súcit, to bol prirodzený ľudský súcit, keď vidíte hrozné utrpenie a vás sa premôže. A tento súcit je niečo, čo je veľmi dôležité pre ľudí. A ja by som nechcel hovoriť, že ho nemáme mať a že sa mu nemáme poddávať. Ten využívajú politici, sociálne organizácie, kresťanské organizácie a tak ďalej. Ale teraz by som rád
chcel hovoriť o súcite, ktorý tu mal Pán. Lebo tu je napísané, že keď videl tie zástupy, bolo mu ich ľúto. No, pohli sa v ňom jeho vnútornosti. Že niečo videl, čo bolo veľmi smutné. A chcel by som uvažovať s vami, či náš všeobecne ľudský súcit dosahuje parametre, ak to tak môžem povedať, Ježišovho súcitu. Či to, čo Pán Ježiš prežíva, keď vidí ľudí, je to isté, čo my prežívame, keď vidíme niekoho trpieť. A odpoveď je, že zrejme nie. Že to, čo chce kresťanský súcit pre povolanie do služby, musí byť hlbšie a musí byť pravdivejšie ako to, čo my prežívame ako hociktorý človek, aj neznovuzrodený človek, čo prežíva, keď vidí utrpenie. Ten súcit, ktorý má každý človek, je čosi, čo by sme mohli nazvať sympátiou. Pretože keď vidíte, že niekto trpí, tak je normálne, ak ste nie úplne zatvrdení nejakými zlými skúsenosťami, že sa vidíte sami v tej situácii. A že keď toho človeka ľutujete, tak čo si ako ľutujete seba? Čo keby som ja tak trpel? Čo keby moje deti tak trpeli? A my prežívame takýto súcit, ktorý vlastne seba v tom vidí. Lenže zároveň máme skúsenosti, že keď človek s takýmto súcitom vstúpi do kresťanskej služby, tak jeho súcit dlho nevydrží. Pretože tento súcit je zároveň naivný. On si predstavuje, že tí ľudia len trpia a že stačí im len pomôcť a oni už budú Boží priatelia. Ježiš týmto istým ľuďom vedel povedať, že sú Boží nepriatelia. On s nimi cítil, ale zároveň vedel, že celý ich problém nie je v tom, že majú zlú sociálnu situáciu. Celý ich problém nie je v tom, že majú zlých vodcov. Celý ich problém nie je v tom, že nemajú čo jesť. Alebo že je zlá politická situácia. Alebo že je zlá ekonomická situácia. Problém človeka, ktorý trpí a má byť zasiahnutý evanjeliom, je vždy zložitejší ako len to, že trpí. A my sme svedkami toho, a pravdepodobne mnohí z vás by ste to mohli potvrdiť, že mnohí kresťania, ktorí s nadšením, z veľkého súcitu vstúpili do služby, že ten súcit a to nadšenie dlho nevydržalo. A sme aj svedkami toho, že niektorí kresťania sa postupne stávajú cynickí. Pretože zistia, že títo ľudia, ktorým pomôžete a poviete im, Boh vás má rád, a tak vám kresťania pomáhajú v mene Božej lásky, tak často vezmú vašu pomoc, ale tým to končí. A v skutočnosti ich navyknete na to, že vy ako kresťania ste povinní im pomáhať, pretože vy tým robíte službu Bohu, alebo si tým zasluhujete spásu, a preto vy ste povinní ako kresťania im pomáhať a oni neďakujú ani vám, ani Bohu, ale zneužijú vašu pomoc na ďalšie hriechy a na väčšie trápenie možno ich príbuzných alebo niekoho. Toto sa bežne deje v krajinách tzv. Tretieho sveta. Toto je názov, pomenovanie, ktoré dnes nie je politicky správne, politically correct, pretože nikto nechce byť tretím svetom, ale viete, čo sa tým myslí, krajiny, ktoré sú chudobné, ktoré sa rozvíjajú. Často tam pošlú kresťania, alebo niekedy aj iné organizácie pomoc. Zoberú si ju niektorí bohatí a predávajú to chudobným a obohadzujú sa na tom. A tí chudobní sú ďalej chudobní a chudobnejší. A tí, ktorí to dostali, tak sú skorumpovaní a sa obohacujú na takej pomoci. Toto veľmi často vedie k cynizmu, zatvrdeniu,
na čo je taká pomoc. A mám skúsenosti, že Slováci veľmi často povedia, ja neverím organizáciám, ja tam nedám peniaze, pretože kto vie, kam to pôjde. Takto končí často nadšenie, ale súcit, ktorý má Ježiš, ten nekončil tým, že videl, že tí ľudia sú hriešní a zneužívajú jeho pomoc. Pamätáte si, keď nasýtil 5000, tam boli len muži, čo bolo 5000, tam bolo viac ľudí, potom prišli znovu za ním a on im hovorí, vy idete preto za mnou, lebo si chcete naplniť brucho. Tá jeho ľútosť bola dosť nepríjemná, pretože on cítil s nimi a v jednej situácii im sociálne pomohol, ale v inej situácii, keď to chceli zneužiť, povedať, počkaj, ja som tu nie preto, aby som vám dal chlieb, ja som tu preto, aby som zvestoval Božiu pravdu. Ježišov súcit bol pravdivý a bol schopný vidieť vzburu tých ľudí, ktorí potrebujú pomoc, ale za to ich nesúdil, ešte stále s nimi cítil. Spojiť Boží súd s ľútosťou je niečo, čo len Duch Svätý dokáže vypôsobiť. My, ľudia, sme buď schopní ľudí súdiť, že sú zlí a tak im treba, možno, že to nepovieme, ale hej, tak keď si ožran, tak teraz si chudobný, tak ti treba, to je ľudská reakcia, alebo chudáčik za to nemôže, no tak všetko mu odpúšťame a nevidíme, že v tom srdci je voči Bohu nevďačnosť, vzbúra, aj veľmi chudobní proletári sa dokážu búriť, my, ktorí sme starší, tak vieme, čo znamenalo proletári všetkých krajín, spojte sa. To nebolo a ďakujte Bohu, ale vzbúrte sa a urobte revolúciu. A to bolo o proletároch. To bolo o ľútosti. To bolo o súcite. Takže ak chceme hovoriť o Božom súcite a chceme hovoriť o tom, že voláme do služby súcitu a ľútosti, tak sa musíme pýtať, sme vytrénovaní na ľudskú nevďačnosť? Vydrží môj súcit s človekom, ktorý namiesto poďakovania, namiesto viery, že Boh mu posiela pomoc, sa otočí chrbtom a možno, že ešte mi vynadá, že tá moja pomoc nie je dostatočná. Som na to pripravený. Ak mám trošku nadviazať na to, čo sa tu hovorilo o našej škole, musím žiaľ povedať, škola vás na toto nepripraví. Tréning, ktorý potrebujete, musí byť tréning v praxi. Tréning, ktorý vieš, že každý deň ťa Boh zmocňuje k tomu, aby tvoj súcit trval a neprevládol súd nad ľuďmi. Odsudzovanie, to, čo nás znepriateľuje, čo nám hovorí, že tak im treba. Takže súcit, nestačí na súcit Boží sympatia. Potrebujeme viac. Potrebujeme vidieť, že človek je zlý, ale napriek tomu mu patrí Boží súcit a Božie evanjelium a pomoc, ktorú Boh mu posiela, ale nie podľa toho, ako si to on predstavuje, ale tak, ako mu to Boh posiela. Toto je veľmi ťažké a kto ste v kresťanskej práci, tak viete, o čom hovorím. A ja by som chcel, aby to, tá výzva znela tak, vydrž, nevzdaj sa, Pán cíti s ľuďmi, aj keď sú vzbúrení. Hovorím pravdu o ich srdci, hovorím pravdu o Božom postoji, hovorím pravdu o hriechu. On to neokrášľuje. On to nečeše, nepretvaruje sa, nehladká tam, kde treba povedať pravdu, ale jeho súcit preto nie je menší. Jeho súcit preto nie je hlbší a bol ochotný za týchto vzbúrených ľudí, medzi ktorými sme boli my, zomrieť na kríži, čo je údiv celého vesmíru a všetkých anielov a všetkých, ktorí o tom rozmýšľajú. Že toto Pán bol ochotný urobiť. Tento súcit teda, ak je len ľudský, nie je schopný poslúchať Boha, pretože nerozumie, ako je možné spojiť lásku Božiu s Božím súdom. A tým, že neposlúcha, tak často vedie namiesto toho, aby zvestoval evanjelium, tak podporuje vzburu. Podporuje vzburu voči Bohu. Súcit Ježišov videl, že
Títo ľudia sú ako ovce bez pastiera. Dnešný človek, keď mu chcete pomáhať, on sa nechce cítiť, že je chudák, že je bez pastiera. Človek v demokracii sa cíti, že je pán. Že je niekto, komu netreba hovoriť, čo má veriť, komu netreba hovoriť, čo má robiť, ani koho má podporovať, ani čo si má myslieť. Moderný človek v demokracii dospel, nie je dieťa. A posledné, čo potrebuje, je pastiera. To si ľudia myslia. Ale keď sa Ježiš na nich pozerá, keby Ježiš osobne chodil po našich dedinách a mestách, myslíte si, že by mal menej súcitu, ako mal v Palestíne, ako mal v Galilei? Som presvedčený, že by ho to viac bolelo a jeho to bolí cez vaše srdcia, cez všetkých, ktorí mu patria a majú bolesť nad situáciou, to je Ježišova bolesť, pretože on vám ju dáva. On vás pozýva touto bolesťou do služby. Ak máte Ježišovu bolesť, nielen všeobecne ľudský súcit, ktorý vidí len problém a myslí si, že keď ho vyrieši, tak už bude všetko v poriadku. Ak máte hlbší súcit, tak to je povolanie do služby. Ak hovorím o povolaní do služby, tak v prvom rade musíme hovoriť o súcite. To, že sú ľudia bez pastiera dnes, myslím, že netreba dlho hovoriť. A o kríze rodiny, o alkoholizme v našej slovenskej krajine, o náboženských všelijakých hnutiach, ktoré ľudí zneužívajú a využívajú ich peniaze. Neviem, či ste niekedy počuli, pravdepodobne je to dosť známe, o tom, ako televízor pasie ľudí. 23. žalm na televíziu poznáte? Poznáte to, nie? Tak pre tých, čo nepoznajú, niečo. Televízor je môj pastier. Nič mi nechýba. Krmí ma v pohodlnom kresle. Vodí ma ďaleko od viery. Dušu mi zabíja. Vodí ma po pomýlených chodníkoch, verný autorom programov. I keby som mal chodiť cestou zodpovedného kresťana, nebudem sa o to snažiť. Lebo televízor je so mnou. Jeho káble a vypínače, tie sú mi útechou. Prestiera mi stôl rôznych hlúpostí podľa mojich túžob. Leje mi zlé predstavy do hlavy a moje túžby mi naplňa až po okraj. Lenivosť a darebnosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života a budem bývať pri TV mnoho a mnoho dní. Keby to nebolo také tragické, tak je to smiešné. Ľudia si myslia, že nepotrebujú pastiera. Ale nikto nie je viac oklamaný ako ten, kto si myslí, že sa nemôže dať oklamať. Bratia a sestry, počúvajte to. Nikto nie je viac oklamaný ako ten, kto si myslí, že sa nemôže dať oklamať. My ľudia sme v Biblii prirovnaní k jednému zvieraťu. A to zviera je hlúpe. A to zviera je ovca. Ak ja si myslím, že preto, že mám titul pred a za menom, už sa nemôžem dať oklamať, tak som oklamaný ako sprostá ovca. Ani neviem, kam idem. Jediná múdrosť ovce je sledovať pastiera a veriť, že pastier ma dobre vedie. A nemyslieť si, že ja ovca tomu rozumiem. A ďal mám ísť. Ak si to začnem namýšľať, je so mnou zle. A televízor, ja nechcem tu kázať proti televízii, cez televíziu sa dozviete aj dobré veci, takže toto nie je proti televízii. Toto je proti tomu, že tam sedíš, keď potrebuješ pastiera. Keď pozeráš to, čo ťa baví a nerozmýšľaš o tom, čo ti Boh chce dať. Keď odpočívaš na miesto s Ježišom s televízorom. Keď je to spirituálne, keď má to duchovný rozmer. Vtedy je to zlé. Ako kresťania by sme nemali kázať proti novým prístrojom len preto, že im nerozumieme. Alebo že to za našich čias nebolo. Proti mobilom, proti nahrávačom, proti ja neviem, čomu všetkému.
môže kresťan byť, lebo sa to dá zneužiť. Všetko sa dá zneužiť, ale ťažké je to použiť a v dnešnej dobe je to veľmi ťažké použiť, pretože zo všetkých strán to na nás kričí. Takže súcit, ešte raz, znamená, že vidíme aj Božiu prísnosť, aj Božiu dobrotu. Rímanom v 11. kapitole apoštol Pavel vám to hovorí. Daj pozor, aby si videl aj dobrotu, aj prísnosť Božiu. Nikto netrpí tak, že by som mal ho ľutovať až na Boží účet. Nikto netrpí tak, že by som ho mal ľutovať na Boží účet. Pán Boh mu to nezabezpečil. Alebo ako to Boh mohol dopustiť? Ak máme takúto otázku, ako to Boh mohol dopustiť, ničomu nerozumieme. A takýto súcit vedie k odsudzovaniu Pána Boha. Zistili ste to? Že ľudia cítia s ľuďmi a odsudzujú Pána Boha? Chceme to my, kresťania, podporiť, za ktorých Boh dal svojho syna? My chceme podporiť súd Boha, súd na Bohu, súd proti Bohu? Toto môže byť zložité, ale dá sa dokázať, že marxizmus, ktorý sme my starší zažili, vychádzal z kresťanského súcitu. Ale zbavil ten kresťanský súcit existencie Boha. A stalo sa z toho, čo bolo o evanjeliu, o pomoci človeku z Božej strany, o jeho láske, z toho sa stalo nepriateľstvo voči Bohu, ateizmus až antiteizmus. Takže povolanie do služby, súcit. Súcit je dobrý, súcit je ľudský a každý z nás, ak neprežíva žiadny súcit, keď vidí utrpenie, tak je niečo neľudské v ňom. Ale my hovoríme o kresťanskej službe a kresťanská služba je nadprirodzená služba. Tam nestačí, aby si počul kazateľa, brat, sestra, pozri sa, koľko je trpiacich, pozri sa, koľko je neveriacich, pozri sa na tie krajiny, bež tam. Nauč sa cítiť Božím srdcom. A to je veľmi ťažké. A preto Pán, to druhé, čo je tam, hovorí proste Pána žatvy. Keby som to tak chcel trošku dramatizovať alebo metaforizovať, tak by som povedal, vidíš, že treba ísť? Krakni na kolena. To je veľmi, veľmi pozoruhodná výzva a myslím si, že potrebujeme tu rozmýšľať o niekoľkých veciach. Pán nazýva nebeského Otca, Boha, proste Pána žatvy. Ľudia trpia a sú pripravení pre evanjelium. To evanjelium musí byť dané Božím súcitom, o ktorom som hovoril predtým. Ale ten súcit sa nesmie stať pánom tej aktivity. Rozumiete mi, čo hovorím? Pánom našej aktivity medzi ľuďmi nesmie byť súcit, ale Boh. A to je niekedy ťažko odlíšiť. Pretože náš súcit, ak je Boží, tak tým súcitom nás Pán Boh vedie. Takže teraz ja nechcem povedať, že keď máš Boží súcit, tak to ešte nepoznáš Pána Boha, ešte ja neviem, čo máš urobiť. Tu sa len chce povedať asi toľko, že nie je to automatické, že keď máš súcit, tak už poznáš Pána žatvy, ktorý ťa posiela. Profit zo žatvy má mať kto? Boh, majiteľ žatvy. Lenže, bratia a sestri, ak to medzi vami je inak, ja sa vám ospravedlňujem. Ja musím vychádzať zo situácie, ktorú poznám. A podľa toho, čo ja poznám, tak kresťania bežne slúžia ľuďom, aby profit mali ľudia. Netrpia, potrebujú pomoc. Tak profit majú ľudia. Lenže on tu hovorí, že Pán žatvy je Boh. Samozrejme, keď Boh má profit a miluje ľudí, tak aj ľudia si z toho dačo užijú. Takže teraz, ja nehovorím proti tomu, že nech ma Pán ochráni, že to sa ľudí netýka. Otázka je motivácie. S kým cítim viac? Ešte raz. S kým cítim viac? S
s otcom, ktorý dal za ľudí svojho syna, za tých, ktorí sa proti nemu vzbúrili, ktorý pretrpel utrpenie ako nikto nikdy na svete. Keby ste sčítali utrpenie celého sveta za všetky dejiny, všetkých ľudí, nebude to toľko utrpenia, ako pán Ježiš trpel na kríži. Amen. Veríte tomu? Kto viac trpel? Otec v nebi, ktorý nechal syna zomrieť za ľudí, ktorí ho ani nechcú prijať? Alebo všetci tí chudáci ľudia, my, ktorí sme chorí, hladní, ubití, znepriatelení, máme zlých vodcov, máme zlé úrady, máme zlé politické situácie, máme ekonomické krízy, zomierame. No koľko je to utrpenia? Kde je toho utrpenia viac? Ak cítiš viac s ľuďmi ako s Bohom, varujem ťa, tvoje súcit dlho nevydrží pri evanjeliu. Evanjelium je tu preto, aby Boh mal profit. Boh miluje človeka napriek všetkému. Napriek všetkému, napriek tomu, že sme mu zabili syna. Napriek tomu, že sa mu obraciame chrbtom. Napriek tomu, že zrejme oveľa viac ľudí neverí, ako verí. Alebo nechce evanjelium, ako chce. Napriek tomu Božie srdce cíti s človekom. Je to zázrak? Čudujete sa? Prosím vás, čudujete sa? Čudujeme sa? Ak sa nečudujem, tak neviem, o čom hovorím. Ak sa nedivím na tom, že Boh ešte stále má nejakú trpezlivosť s nami, ale myslím si, že čo robíš, pane, že nepomáhaš? 13. žalm. Zabudol si na mňa, dokedy? Žalmoch často máme. Dokedy si zabudol? Čo je s tebou? Boh nás chce vychovať nielen teologicky, aby sme vedeli, čo je písmo, ale chce nášho ducha, našu dušu vychovať, aby sme rozumeli, že Božia bolesť je väčšia ako všetkých ľudí. Aby sme cítili s Otcom nebeským. Aby sme ľutovali Krista a nie človeka. Samozrejme, že ľútosť máme mať nad človekom, prosím vás, tá prvá časť o súcite s človekom platí. Ježiš cítil s človekom a preto zomrel. Otázka je, kde je naša sympatia väčšia, kresťan? Tvoja sympatia je s deťmi, s rodičmi, s deťmi alkoholikov, alebo s niekým, kto má rakovinu, alebo s tými, čo v Afrike zomierajú, alebo s ukrižovaným pánom. Preto on hovorí, proste pána žatvy, choďte sa s ním porozprávať. Potrebuješ prežiť, kto je Boh. Tvoja verejná služba musí začať v súkromí. Je veľmi nebezpečné ísť na verejnosť, ak tvoje súkromie je o tom, čo Ježiš hovoril, že keď sa modlíš, tak kam choď? Na verejnosť? Do kostola? Kam máš ísť? Tam je také slovo o komórke. Možno, že nemáš komórku, vlastný priestor, ale každý vie sa niekam zašiť. Ježiš nemal komórku, viete, čo robil? Chodil na púšť. Po nociach. Keď tam neboli ľudia. Proste, keď chceš byť s ľuďmi a cítiť s nimi, musíš vedieť byť s Bohom sám. A môžem povedať, že to je disciplína, ktorú sa neviem dobre naučiť. Ale toto teraz nechcem kázať, len aby ste rozumeli, že ja nekážem svoju skúsenosť. Ale ak chceme slúžiť Bohu, tak ho musíme poznať tam, kde nás nikto nevidí, kde cítime, ako on cíti s ľuďmi, a naučiť sa, čo to znamená, že chce milosrdenstvo a nie obeť. Čo to vlastne znamená? Ježiš povedal, choďte a naučte sa, čo to je, že chce milosrdenstvo a nie obetovanie. Božie srdce je nepochopiteľné pre prirodzeného človeka. Božie srdce je tak nám vzdialené, že keď mu začíname trochu rozumieť, tak žasneme, a najskôr sa divíme, že Boh vôbec vydrží svet ešte pri existencii. Že vôbec niečo neurobí, aby to celé skončil. A keď sa nad tým začneme čudovať a pri tomto pochopení Božieho súdu začneme s ľuďmi cítiť, tak vtedy sa môže začať niečo naozaj diať. On je pán žatvy, on má mať profit, a my chceme ľudí získať nie preto, aby ľudia boli spasení, ale aby Boh bol spokojný. Toto je veľmi silná veta. Samozrejme, že chceme, aby ľudia boli spasení. Ale
pri tom motíve je Božia sláva a Božia spokojnosť dôležitejšia ako spása človeka, ktorý Boha odmieta. Toto, čo som teraz povedal, sa dá veľmi zle pochopiť. Pretože ak z toho vyberieme len to, že my nechceme, aby ľudia boli spasení, ale aby Boh bol šťastný, ak to človek zoberie, ktorý nemiluje Boha, tak sa urazí. Ale všimnite si, pán Ježiš veľmi často urážal ľudí. Pretože ich chcel upozorniť na to, že nemilujú Boha. Že nie sú mu blízki. Že im nezáleží na tom, čo si on myslí. To, že je on pán žatvy, znamená, že potrebujeme silnejšie prostriedky ako ľudskú organizáciu. Organizácia je fantastická vec. Ja si myslím, že kresťania by sa mali hodne naučiť, aj sa učia od ľudí, ktorí vedia organizovať veci vo svete. Firmy a všelijaké spoločnosti. Lenže je tu jedno veľké ale. Organizácia, neviem, či viete o tom, že pred 100 rokmi, teda 2010 bude 100 rokov, ako v Edinburgh v Škótsku bola veľká svetová konferencia o tom, že musíme zmisiovať svet. A naplánovali, no bolo tam obrovské sekcie, veľké správy o tom, čo sa bude diať, aký je situácia. Zdalo sa, že to bude čosi, čo sa dá dosiahnuť. Ľudia boli vtedy veľmi optimistickí, technika pokračovala, cestovať sa dalo, začalo už pomaly letectvo, aj keď ešte nedalo sa cestovať lietadlami, ale proste ľudia boli nadšení a kresťania zdieľali toto svetové nadšenie o tom, čo ľudia dokážu na svete urobiť. Namiesto evangelizácie celého sveta 1914. Viete, čo sa stalo? Prvá svetová vojna. Namiesto toho, aby kresťania zevangelizovali svet, tak postupne sa v 20. storočí obnovil hinduizmus, obnovil sa islám a niektoré sekty rastú rýchlejšie ako kresťanstvo. Podobné sme zažili my koncom 20. storočia, keď prichádzal rok 2000, pamätáte si? Zevangelizujeme svet, krajinu. Každý národ bude mať cirkev, každé mesto bude mať zbor, tak ďalej. My sme z toho aj profitovali, pretože jedna organizácia AD 2000 pomohla nám k existencii v našej škole. Takže ja nechcem kritizovať to, že sa organizuje a že sa niečo deje. Lenže zdá sa vám, že po roku 2000 je celý svet zevangelizovaný? Že to malo taký nejaký účinok? Mne sa zdá, že my, keď nás volá niekto do služby, tak naša prvá reakcia je poďme robiť. Hej? Ak to myslíme vážne, poďme niečo robiť. A poďme sa modliť znie ako pred nejakých pobožných ľudí, ktorí sú nepraktickí a kto vie čo, asi sa im nechce robiť. Je pravda, že na modlitbu sa dá odvolávať, keď sa mi nechce robiť. Hej, ak treba chytiť motiku a ja poviem, ja sa idem modliť, aby bolo pokopané, no tak asi viete, že odkiaľ vietor fúka. Lenže pri evangelizácii, keď sa zvolávajú modlitevné zhromaždenia za evangelizáciu, tak neviem ako u vás, ale moja skúsenosť bola, že tam nepríde toľko ľudí, ako potom na tú evangelizáciu. Myslím, kresťanom. Rozumieme tomu, čo znamená dať peniaze, rozumieme, čo znamená kázať, rozumieme tomu, čo znamená volať ľudí a všetko pripraviť, potravu, stravu, ubytovanie a to všetko, sláva Bohu, že to treba a na to treba ľudí. Ale keď rozmýšľame o duchovnom zápase, ktorý má viesť tých ľudí, ktorí sú zbúrení proti Bohu, aby pochopili Božiu lásku na pozadí Božieho súdu, aby nezneužili Božiu lásku, tak zrazu, ako keby kresťania tomu poriadne nevedeli rozumieť, že toto treba premodliť, že tu ide o zápas, ktorý je hlbší, ťažší, dlhodobejší a často ide k sklamaniam. Nemyslíme si, že Ježiš mal nadarmo jedného učeníka, ktorého nemohol obrátiť. Judáš. Nemyslíme si, že Ježiš vopred chcel, aby Judáš zahynul. To by sme
vlastne pripísali Judášov hriech Bohu, čo ľudia radi robia. A jak ste niekedy videli alebo počuli ten muzikál Jesus Christ Superstar, poznáte to? Počuli ste? Tam je jedna desná veta, ktorú Judáš hovorí, prečo si si ma vyvolil pre svoj zločin? Hej, to hovorí Bohu. Prečo si si ma vybral pre svoj zločin? Ak si myslíme, že Ježiš vybral Judáša, lebo chcel, aby spáchal zločin, aby ho zradil, no tak asi to máme pomiešané buď v hlave, alebo nemilujeme Boha. Lebo podozrievame Boha, že on vedie ľudí k tomu, aby robili zločin. Judáš to preto urobil, pretože bol zlý. Pretože nenávidel Ježiša. Pretože to nechcel. Pretože bol slobodný. To, že ho Ježiš vybral, bolo, aby nám ukázal, že ani Ježišovo školenie, ani zázraky, ktoré Judáš robil, lebo nikto nevedel, že on je diabol, on robil zázraky. On vyháňal démonov. Robil to mene Božom. Nikto nevedel, že on je zradca. A jeho srdce napriek tomu zostalo tvrdé. A to je symbolom ľudského srdca. Vieme, že ľudí, ktorých takto ľutujeme, sú takýto tvrdí niekedy? A že sa to môže stať s mojim srdcom? Vieme, aká je hĺbka hriechu. Vieme, čo je to za des, hriech. Človek, to je nielen to znie hrdo, to znie desne. Človek, čo dokáže proti Bohu, je neuveriteľný. Kresťan, keď ťa volám do služby, keď ťa Ježiš volá do služby, samozrejme, každý obrátený môže svedčiť. Každý obrátený môže byť nástrojom na ďalších obrátených. Ja som nepovedal, že kto sa obráti, tak nemôže slúžiť. To som nepovedal. Ale ak chceš ísť do kresťanskej práce, do služby, tak daj pozor, aby pán žatvy bol pánom a nie niečo iné. Či už organizácia, alebo cirkev, alebo ľudský súcit, alebo nároky ľudí, súdy ľudí, ohováranie ľudí, všeličo nás núti do služby. Niekedy sú to hodinky. Proste je čas, treba dačo robiť. No, platia ma v kresťani, no tak čo už, tak dačo idem robiť. Tak máme byť zodpovední, ale neviem, že keď sa mi nechce, tak to nerobím. Ale boj o to, aby pán žatvy bol pán mojho srdca, je ťažký. A vy starší, ktorí pracujete v kresťanstve a slúžite pánovi, tak viete, že koľko to chce boja, aby to srdce zostalo svieže, radostné, aby cezeň mohla pôsobiť Božia moc. Takže súcit, pán žatvy, milujeme Otca Nebeského? Milujeme ho viac ako ľudí? Nehovorme to ľahko, lebo to nie je ľahké. Ľudí vidíme a jeho môžeme len prežiť, ak naozaj to hľadáme. Teraz poďme k tej vďačnosti. Ešte môžem chvíľu. Aby vyslal, alebo vypudil, alebo vyhnal robotníkov na svoju žatvu. Toto slovo je použité aj tam, kde pán Ježiš po krste bol vypudený, alebo až vyhnaný na púšť. Hej, Duch Svätý ho vypudil na púšť. Tam ako si cítite, že asi sa mu príliš tam nechcelo, pokiaľ ide o jeho telesnú schránku. Hej, pán to v Getsemane odhalil, povedal, duch je hotový, ale telo je slabé. Proste toto je situácia, a bola to aj situácia Božieho syna, aj keď nikdy nezhrešil, ale ten problém tam bol. A teraz toto vypudenie mocou Svätého Ducha, to má nejaké pravidlá. A tie pravidlá sú v tom, že Duch Svätý nás učí motivácii, ktorá je silnejšia ako, ja neviem, lenivosť, alebo nedorozumenie, alebo sklamanie, alebo únava, pretože rozumieme tomu, že čo je kríž a že sme vďační. Namiesto, keď nám sa nedostáva súcit, tak toto poviem, keď už viac vidíme to, že Boh by mal všetkých súdiť a že už sa to nedá, pretože ľudia sú nevďační, alebo neviem. Zostáva tu posledná motivácia, ktorá musí pretrvať u každého kresťanského pracovníka. A to je vďačnosť za Ježišov kríž. Vďačnosť za Ježišov kríž. Rímanom 12. kapitola 1. verš hovorí, pre milosrdenstvá Božie vás prosím, obetujte sa. Dajte svoje telo ako obeť.
Viete, obeť to je na smrť. Proste, páne, rob so mnou, čo chceš, tu som. Pre milosrdenstvo Božie. Čo sú milosrdenstvo Božie? No najväčšie Božie milosrdenstvo je, že za mňa bol ochotný Boží syn zomrieť. Ja si myslím, že tomu nerozumiem. Ja tomu verím. Aj prežívam, že tá milosť je na mne. Ale niekde tu mi to nedochádza. A modlím sa, aby som to mohol nazrieť. Moja motivácia, moja vďačnosť bola hlbšia. A toto svedčili bežné kresťanskí pracovníci, ktorí ja neviem, písali knihy alebo niečo, že pochopiť kríž, rozumieť, čo to vlastne hovoríme, že Ježiš, Boží syn, zomrel za mňa, za teba, za ľudí, za tých, ktorí ho opľuli, zbili, odmietli, vysmiali, ponížili. A on za nich bol ochotný zomrieť a v každom momente musel ich milovať. To je na tom ten zázrak, že to neurobil ako stoik, kto to musí vydržať, zatne zuby a vydrží. Také príklady existujú medzi ľuďmi, ktorí hrdinsky zniesli s nenávisťou. Lenže Ježiš neznášal hrdinsky s nenávisťou, Ježiš znášal s láskou. Ľutoval toho človeka, že ho bije. Pozeral sa na neho a rozmýšľal, ty keď mi po tej trňovej korne udieraš, sebe zle robíš. To je božské. On rozumel, že ten človek hreší a že pre ňoho je to horšie ako pre Ježiša. Viete prečo? Pretože ak on neurobí pokánie, to má väčšie následky, ale Ježiš vedel, že vstane z mŕtvych. Tá bolesť nebola menšia. A to neznamená, že si nemáme cítiť. Niekedy si povieme, však vedel, že vstane z mŕtvych. Vedel. Tá bolesť nebola menšia. Ale on cítil s tými, ktorí ho bili a za to ja potrebujem pestovať v sebe vďačnosť a ak som povolaný do služby, mňa táto vďačnosť musí pudiť, musí ma vyhodiť z kresla pri televízii. A keď ma nepudí, tak dačo je nedobre. Dačo nie je dobre. Táto žiadosť Svätého Ducha, ktorá túži, aby Ježiš nezomrel nadarmo. Viete, že Pavel hovorí, že milosť, ktorá mi bola daná, nebola nadarmo, na prázdno. A varuje Korinťanov, dajte pozor, aby milosť, ktorú ste dostali, nevyšla na prázdno. My môžeme dostať Božiu milosť, ale je to čosi, ako keď to zahodíte, ako keď z toho nič nie je. Pane, nech moja vďačnosť, nech to, že to si pre mňa urobil, vedie k niečomu, čo bude stáť Pánovi žatvy za to, že ma povolal. Nech má z toho Otec nebeský profit. A nech pochopím, že jeho profit je dôležitejší ako môj úspech, pretože to sa ma veľmi týka, viete, keď kážem, alebo keď pracujete, tak to najľudskejšie je pýtať sa, aký som mal úspech. Páčilo sa? Teraz skončím a budem počúvať. Páčilo sa? No dobre, páčilo sa. Komu sa to malo páčiť? Mne? Vám? Alebo mám počúvať Otec nebeský, páčilo sa? Alebo na to sa ani nemám pýtať, pretože to... No dobre, ak neviem, či sa to jemu páči, či jemu robím službu, tak ako to môže vydržať? To sa nedá. Ja si nemyslím, že Boh nám má povedať ďakujem pekne, ale musím ja som toľko vedieť, že má z toho nejaký profit. Že pán žatvy to organizuje, pán žatvy tým vládne, pán žatvy do toho dáva energiu, pán žatvy dal svojho syna a my chceme, aby pán žatvy mal profit. A to je povolanie. Takže ja to len zhrniem, ak dovolíte. Filantropia nestačí. Filantropia je ľudomilnosť. Ľudomilnosť je veľmi dôležitá pre sociálne prežitie ľudstva. Pretože ak nemáme ľudomilnosť, tak sa budeme ničiť, žrať a vojna. Ale ak chceš byť kresťanským pracovníkom, musíš ísť ďalej ako za ľudomilnosť. A tvoj súcit musí vydržať zistenie, že ľudia sú katastrofálne zlí. A ten súcit musí prežiť toto zistenie. Ak to má prežiť, potrebuješ poznať Boha tom, čo Ježiš nazval komórka. Tam to musí byť silnejšie. Verejná práca,
začína v súkromí. Verejná práca začína v súkromí. A posledná vec, nech všetko skončí, ale tvoja vďačnosť nesmie skončiť. Moja vďačnosť, Pane, za tvoj kríž, nech neskončí nikdy, pretože ak to skončí, tak skončilo všetko a ja som Judáš. Nech ma Pán ochráni. Pane, chceme volať seba, tvoje deti, do služby, ktorú si nám ty pripravil, aby sme to robili. Prosím ťa, aby slovo, ktoré tu znelo, si použil tak, aby sme mu dobre rozumeli, aby nebolo zneužité proti tebe, aby sme ťa milovali, aby sme ti chceli slúžiť na život a na smrť. Pane, len tvoj Svätý Duch nám to môže dať, aby sme to zvládli. V našej prirodzenosti to jednoducho nie je. Ale tak sa ti chceme odovzdať, aby toto platilo a prosím ťa, aby si počul každú modlitbu, ktorá tu znie a odovzdáva. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite upozorniť na ňo svojich priateľov. Tiež som vám vďačný za každý váš komentár tu dole pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber môjho YouTube kanála Jozef Križovenský. Spojte sa so mnou na Facebooku, tiež Jozef Križovenský. Objednajte si pomocou e-mailu križovenský@gmail.com odoberanie informačného občasníku o novinkách, ktoré som zozbieral. Tiež sa môžete so mnou spojiť na Twitteri Jozef Križovenský. Tieto zbierka je súkromná zbierka plná informácií, ktoré majú potenciál zlepšiť život človeka a obohatiť jeho myslenie. Svoju súkromnú zbierku, JK zbierka, zverejňujem zdarma.